Na bezpečnostné opatrenia bude dohliadať viac ako 5300 policajtov, 400 hasičov a pod velením policajného zboru bude aj 400 vojakov. Čo sa týka technického zabezpečenia, na to sme dostali z vlády vyčlenených 205 miliónov korún. Samozrejme, že polícia bola na túto akciu cvičená, bolo niekoľko akcií, informovali sme najmä o súčinnostnom cvičení, ktoré sa uskutočnilo v Pezinku asi pred 2 týždňami. To bolo posledné cvičenie pred touto veľkou akciou. Policajti tam nacvičovali zákroky proti narušiteľom verejného poriadku, ktoré by mohli preraziť demonštrácie. Ďakujeme. Ahojte. Dovidenia. Na ktorých sú tézy voči týmto dvom ľuďom, ako Kjótsky protokol and that we care about about the situation in the world, and that what these two, Putin and Bush, are doing, that we care about it and that it affects us. We want to show that we are here.